zoberieme krém a tuto za uchom je lymfa. Čiže premasírovať tú lymfu za uchom. Teraz to budem robiť vám. Čiže premasírovať smerom tuto dole ku krku. No? A tým pádom ani nevieme, veľa ľudí tam má, dajme tomu hrču, nejakú zdúrenenú, niečo, čo tam vlastne nepatrí. A tým pádom tá lymfa nevyživuje to uško. Hej. Takže treba proste najprv rozmasírovať toto. Takže začneme. Ale niekedy to bolí až, ak je to tam zdúrené. A následne, ak máme zámer, tak dáme bradu k ramenu. Tak, výborne. Vtedy vzniká uhol, môžem? Vtedy vzniká uhol, keď tá sviečka tam zapasuje úplne kolmo. Takže nemáme šikmo, aby nám nepokvapkala.